Ahoj, Hatino. Už si povedal večeru? Áno? Ja mám čosi ešte pre teba. Poď si dať, poď. Chceš? Počkaj, len tak ľahko ti to nedám. Ťahaj. Počkaj, toto si nechám, toto je dobre. Toto je dobré nahranie. Dám ti iné, hej? Dám ti iné, vydrž. Toto budeme mať nahranie. Toto ti dám. A čo iné? Môžeš počkať. Čukos. Toto nebude, pozri. Musím ťa nejako motivovať. Chvíľku počkaj. Povedal Mariku, povedz ahoj. Pekný večer. Ešte pusu. Prečo si nejaký hovorčivý dneska? Mám ťa pohľadkať, poškrapkať. Oj, ty. Lapku. Ide. Druhu. Ty si riadny lapkačik. Ukáž lapkač. Prečo ťa volá lapkačik? Čo sa chceš rozprávať? Malé, krásne, plišové, rozkošné, s modrými očami a pohľadkáme to. Ja tak neviem vytáčať uška. Možno, že takto? Donesiem na chvíľu. Bol si dobrý psík? Tak si zaslúžiš.